Tak chlapi, je tu highlight of the day. Tento krásný produkt. Ještě se vrátím k tomu SPX. Čítal jsem si, co jsme tam našli, takže chlapi, jako nejsou to žádné čučky. Ta Double Jersey, X Jersey Dual je jedna ku 70 balíčkom, takže 1:7 boxom. A ta monochromatik toho Tarasenka je 1:2 boxom. Takže tu máme krásnu krabičku, ktorú dostane niekto z vás. Vylosujem ju asi koncom týždňa, keď si donesem počítač z práce. Takže niekto mu pošlem karty v tej krabičke. Ja už jednu mám, tak rád sa s vami o to podelím. Takže držím palce všetkým. Niekoho to urobí určite šťastný. Ja to zase takto otvorím, aby som to mohol vyťahovať, aby ste nevideli, čo v tom je. No, zaostríme a ideme na to. Takže prvá karta je pre Detroit. Je to Pavel Daciuk, limit 199. Pekná karta. Druhá karta je pre New York Rangers a je to Kevin Hayes. Premier Signatures, veľmi pekná karta. Jarda bude mať radosť. Limit nemá, ale to samozrejme Hard Signed. Nádherná karta. Nádherná. Máme tu Redemption. A poteší niekoho, je to Premier Acetate Rookie Auto Patch. Numbered to 375, takže do 375 limit. Artemi Panarin. Pre Chicago, fantastická karta. Premier Acetate Rookie Auto Patch. To asi nič lepšie sa pomaly nedá vyťahnuť. Takže pre Mareka. Dúfam, že má Chicago, teraz si nepamätám. Teraz je tu pre Vancouver. Ten mám teraz, ja som myslím, vylosovaný. Ronald Skenins. Do 375 Premier Rookie. Hard Signed. Toto bude podľa mňa z jeho mena. Veľmi pekná karta. Škoda mena, no. Aj keď je pre mňa, ale mne Ronald Skenins nič nehovorí. Radovečka pre Dallas. Jamie Benn do 399. Takáto radovka neodrazí. Ešte posledné dve karty. Connor Hellebuck. Rookie karta do 399. Pre Winnipeg. No a posledná karta je pre Washington. Rookie karta Chandler Stephenson. Nič mi to meno nehovorí. Bez limitu? Písam Bohu, že je bez limitu. Nemá žiadny limit. Balíček je prázdny, takže ešte raz. Washington. Connor Hellebuck. Toto. Vancouverský ruky. Ronald Skenis, neviem, či hrá. Superkarta Panarina. Superkarta Kevina Hayesa. Pavel Daciuk. Tiež neurazí. Takže tento box u mňa dobrý. Díky moc a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom breaku.